Jelen Pali mal 50-ku, ale Milan prekročil prah 60-ky, takže názov expedície sa zmenil z Mamil na Omyl. V preklade z mužov v strednom veku na starých mužov v cyklistickom drese. Tešením želať ti v deň narodenín veľa zdravia, spokojnosti a športovej budúcnosti. Báseň sme ti zložili, aby sme ťa dojali. Volá sa to Cyklista v rokoch. Musel si prejsť veľa krokov, kým dosiahol si 50 rokov. Keď roztočíš kolesá, zastavia ťa až nebesá. Ani tenisové smeče nespôsobujú ti žiadne krče. Líže loptu bežky, všetko zvládaš vrtky. Ideš, frčíš, šliapeš, tlačíš, na každú kopec stačíš. Na bajku je super jazda, až ti z toho v ušiach hvízda. Prídeš na ňom kam len chceš, ani pritom nevzdychneš. A vec, že byť v partii Mamil nebol žiaden omyl, v omyl príde zakrátko, to budeš už starý tatko. Žij nám dlho v plnom zdraví, pri tom, čo ťa stále baví. Zlyhania a porážky nie sú žiadna dráma. Rýchlejšie, vyššie, silnejšie, toto Pali stále dáva. Celý oni pijeme na Pala. Je to 50-ka, keď mi kde kto vajcia škrapka. Nemá mi to otvoriť, chlapci, nemá mi to otvoriť. Ja mám také voňavé uroné. Paolo má špeciálnu edíciu? Ja mám špeciálnu edíciu. Ty máš oné. Chlapci, a živý ho nebude, alebo čo? Mácaj nášho, ja som si nevyberal. Živý ho nebude? Áno. Ne, to na onom, na chate, na chate. Ale čo, tu? Živio, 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 živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Živio, živio, živio. Napalek. Aby že nám dobre bolo. A torta je kde? Je tu? Máme tu? Všetko je tu aj Torta je. Sviečka bude vono. Dáme vám ponuku. Dojď aj na vás. Vydržte. Hladko, hladko. Ideš ho? Ideš ho? Pole! Peter, som myslel, že nezastavíš, ty. Ty si nezastaviteľný. Už teda Janko brzdil. Ty máš smiešné one. MTB znamená aj tlačiť. Nikto nemáva. Tak, konečne volačo porádne. Slavobrána. Poď, nespomaluj zás.
sa za vás nehambím. No. Už na špičky si nevidí, postava Forda se mu zvětšuje, vyměrat 3 ary, on ale tvrdí, prenglejci jsou pro lidi, a že v něm kotel na tacu kryspaluje, někdo se skáruje, někdo se svetuje, a oný bomparí, bomparí, sláva, cukr a káva a půl litru becherovky. A hurá, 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 půjč mi bůra, útrata dnes dělá 400, všechny cukráčky z celé republiky. Na něho dělají sladouké cukrliky a on jim za odměnu zpíval zasa znovu tuhletu cukrářskou bosanovu. A jak i všichni dokola na pokoji po večerce, ke zdi jsem se přitulil. Vzpomněl jsem si na svou milou, krásně jsem si zabulil. Lil, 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 krásně jsem si zabulil. Když přijela po půl roce, měl jsem zrovna zápal plic. Po chodbě furt někdo chodil, tak nebylo z toho nic. Nic, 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 tak nebylo z toho nic. Major nosí velkou hvězdu, před branou ho potkala. On řekl, že má kolien, pre bravčové pliecko, zradil by som všetko. Pre hovädzí môčink, aj do hrobu skočím. Občas mám zlý sen, vezme si týden. S mesom nepodlieham nikdy stresom. Taký somár totiž nie som, aby som pre tú nešťastnú betu podstúpil kalorickú dietu. A s mesom, keď sa stretnem s mladým mesom, vždy mi zíde na že som ženatý šťastne. A tak len žasnem, ten pohľad to je skrátka raj, naozaj, naozaj. A od oči hladkajú jej ladný pôčik. Na môj veru stačí krôčik. Viem celkom iste, Ježiši Kriste, že pôčik by bol raz dva môj. Viem, že býva bitka mojej plné lítka, že je neposedná, prezrádzajú stehná. Kto zamierí vyššie, o rozum by prišiel, radšej držať chcem bezmesitý deň. S mesom, s mladým mesom neúspel som s mesom, tak sa radšej prejdem lesom. S
slniečko svieti, vezmem aj deti, nastali roky prísnej diety. A páni v najlepších rokoch vlasy majú možno trochu rešie. A páni v najlepších rokoch skúsenosti, ale o to väčšie. A páni v najlepších rokoch, aj keď im už vrásky pohrozili, páni v najlepších rokoch nežiadajú nikdy o posily. Páni v najlepších rokoch